Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii budem diskutovať o narodeninách. My name is znamená volám sa. Sir. Sir. Sir, pane. What color is your bike? It is green. Aké farby je tvoj bicykel? Je zelený. Bite. Hrísť. Bite. Poliznúť. Pohrísť. Jej obľúbené hračky sú babiky. Her favorite toys a dolls. Birth. Narodeniny. Birth. Oranžová. Orange. I don't know this birthday song. Tam aj to sa nepoznám túto narodeninovú pieseň bez toho sa. Jeho oslava je 2. marca. His party is March 2nd. Your son is 13 years old, right? Tvoj syn má 13 rokov, pravda? Mám pre Noru 13 darčekov. I have 13 presents for Nora. Prvý. First. Druhý. Second. Tretí. Third. A. And. Štvrtý. Fourth. Where is Linda's cake? Kde je Lindin koláč? Čísla. Numbers. Dúfam, že nemám napísať 1, 2, 3. I already have a cake. Už mám koláč. On každé ráno nosí kávu. He brings coffee every morning. Moja sestra má narodeniny 3. apríla. My sister as birthday is April 3rd. Samozrejme, že by som chcel usporiadať oslavu. Of course I like to throw a party. By som chcela. Ball. Lopta. Ball.